ako je to s písmenkami? Vieš už nejaké? S, č, g. To sú písmenka, čo vieš? A sú také, čo nevieš? Teším sa do školy. Už mám kúpené tašku, perečník a peňaženku. Kde si ja to máš už pripravenú? Mám. Farbičky, čarbičky, so sebou mám stále. Ako začína tvoje meno, napíš, dobre? Tvoje písmenko prvé začiatočné lejka napíše. Čo ty a písmenka, vieš už nejaké? Nejaké viem. Y. Aj Y. X. X. Z. Z. Všetko vieš. Only you. A listy frajerkám už píšeš? Nie. Prečo? Frajerkám listy ešte nepíšeš? Tam je veľa písmenok, že?